Slovakia Cup sa považuje za neoficiálne majstrovstvá Európy vo vekovej kategórii do 18 rokov. Tento rok 8 reprezentačných výberov rozdelili do dvoch skupín. V A skupine hralo Slovensko, Rusko, Anglicko, Mexiko, v B Chorvátsko, Ukrajina, Česko a Španielsko. Hralo sa na 6 štadiónoch Žiar nad Hronom, Zvolen, Zlaté Moravce, Kremnička, Podbrezová a Žarnovica. Momentálne je to dnešný rok 29. ročník tohto turnaja Slovakia Cup. Tohto turnaja sa zúčastnilo 8 tímov, rozdelené sú do dvoch skupín a momentálne sa odohrali zápasy v skupinách a teraz bude zajtra sledovať o umiestnenie zápasy. Vo štvrtok sa teda v Žarnovici odohral zápas Ukrajina-Chorvátsko a v piatok Mexiko-Chorvátsko. Kým v piatok diváci videli aj góly Mexiko-Chorvátsko 3-4 na pokutové kopy, vo štvrtok sa zápas skončil remízou 0-0. S výsledkom nie som spokojný, mohli by byť lepší, ale páčilo sa mi, ako hráči hrali. Игра была равная, но все равно я бы... Zápas bol dosť vyrovnaný, ale podľa mňa náš tým bol trošku silnejší. На мой взгляд, было больше моментов для взятия ворот. Словаци си в tomto ročníku viedli priemerne. Sice v prvom zápase s Mexikom vyhrali 2-1, no s Angličanmi remizovali 2-2 a s Rusmi napokon prehrali 2-3. Celkovo nakoniec v tejto súťaži skončili na 5. mieste.